poď ku mne, Harvepinko, no neboj sa, ja ti nič zle neurobím. No povedz pekne. A je to bezpečné? Je to bezpečné, no je to bezpečné, je to hlavne vyskúšané, musíš mi dôverovať. A nebude to bolieť? Nebude to bolieť určite menej, ako ťa to boli teraz, aby si vedela, už mám toho dosť. Povedz A. Ešte B. No dobre. Ako myslíš, Harvepino? Ako si ty myslíš? Ty budeš ľutovať. No počkaj, ty budeš ľutovať, až budeš zelený. Tak. A my si dáme zmrzlinku, my ostatní. Tak, počkaj, takúto zmrzlinku vám dám, chytaj. A hop. Aj ty chceš? No dobre. Tak, tu máš. Hop. A jeden pre Mašenku. Tak, zostav. Taká smola, viete, Harvepino nemôže zmrzlinku, lebo Harvepina bolí zub. A zmrzlinka je? Pozor, Mašenka, to nie, prosím ťa, studené nejedz. To nie. Ale prosím ťa, Harvey, ty si strašne... Pozor. Precitlivelý, no. Tak ako myslíš? Aby si nepovedal, že nie som kamoška, ja si dám niečo teplejšie. Horúcu čokoládu, dobre? Jo, čokoládka. Tak. Viete, Harvepino asi nebude môcť horúcu čokoládu, jeho bolí zub. Nie, Mašenka, prosím, nepij. Horúce tiež nesmieš piť. To boli. Pri tebe sa nenapijem ani horúcej čokolády. Vieš čo, Harvey? Čo keby si radšej dal povedať? Ukáž. Cvak. Nikdy? Tak ja už mám toho naozaj dosť. Teraz sa poriadne pozeraj. Tak. Harvey, môj zub. Myslím, že je najvyšší čas ísť zubnému lekárovi. Už ma nič nebolí. Er verhält sich wie von wilden Affen gebissen. Er verhält sich wie von wilden Affen gebissen. Opakujte, deti. Die Affen. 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 Wilde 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 Affen. Beißen. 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 Er. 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 Er ist gebissen. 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 Er verhält sich wie von wilden Affen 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 gebissen.
Máška, otvor ústa, ukáž. Povedz No ty si krásavica, ešte väčšia ako predtým. Ti poviem, že ešte šťastie, že ma rozbolel ten zub. Šťastie? No to ti teda pekne ďakujem za také šťastie, Harvey, sa pozri. Pravý karlovarský porcelán. A na čelo si dám vytetovať značku. Ale Máška, veď keby sme boli do seba napratali všetko, čo si nachystala, neskákali by sme ako tie divé obce, ale ako keby sme pojedli, no, neviem čo, no. No, ja viem, Harvey, ale na to už musia deti prísť samé. Čo by o nás povedali, keby sme tu z ničoho nič začali pobehovať po štúdiu ako zmyslov zbavení. A obidvaja naraz, že? Napíšte nám to spolu s číslom obrázku, ktorý skrýva správnu odpoveď. Dobre? Čo len stvára tam ten človek? Prečo sa tak natriasa? Jo! Rehoce sa na čomkoľvek. Možno spadol z mesiaca. Er verhält sich wie von wilden Affen gebissen. Er verhält sich wie von wilden Affen gebissen. Er verhält sich wie von wilden Affen gebissen. Jau! Možno s niekým spravil stávku, že si ďalej trúfa žiť. Aj keď zhltne muchotrávku, tak mu teraz haraší. Er verhält sich wie von wilden Affen gebissen. Er verhält sich wie von wilden Affen gebissen. Ja! Er verhält sich wie von wilden Affen gebissen. Woohoo! Možno šalie ešte dodnes, každý pred ním klopí zrak. Veď aj sranda má mať koniec, človek nie je obytcom. Er verhält sich wie von wilden Affen gebissen. Er verhält sich wie von wilden Affen gebissen. Er verhält sich wie von wilden Affen gebissen. Juhu! Tschüss! Er verhält sich wie von wilden Affen gebissen.